najzaujímavejšie bytosti na tomto svete. Sú tak ľahko využiteľní. Najzabavnejší sú tí, ktorí si o sebe myslia, že sa dajú ťažko pochopiť. To však nikdy nie je pravda. Ako náhle objavíte ich slabosť, môžete si ich omotať okolo prsta. Páči sa mi sledovať ich v krajných situáciách a pozerať, ako sa zachovajú. Nikdy ich osobne k ničomu nenútim, on ich z diaľky postrčím a nikdy som pritom nechcel byť stredobodom ich pozornosti až na jednu konkrétnu osobu. Lídek, však sa nerozčuj hneď. Čo chceš? Však najprv sa ukludni, potom ti poviem. Ty, počúvaj ma, ty! Neštri ma! Dobre vieš, aký som, keď sa... Kto ako vypal? Takže, čo to bude? Som počul, že robíš najlepšie miešané nápoje v meste. No? Hej. Tak si dám... dones mi pivo. Na! Tu sa nespí! Izaja! Bolo by to bývalo možno ešte o trošku zaujímavejšie, keby ste v tom bare tú vending machine mali, to by podávala to pivo napríklad. To je ono? Aha. Dobre, lieta. Prosím vás, ale akože malo by to byť niečo s tým anime, to má mať spoločné, hej? Alebo teda mali by ste byť inšpirovaní nejakou tou vecou, ktorú zobrazujete. A prečo to potom bolo celé o typickej slovenskej obsluhe v reštauráciách? Ja som zvedala, čo mi na to povieš. Tak ono je taká, teda bola taká relácia, kde vystupoval čašník, ktorý bol tak trošku nervovo mimo a strašne nám pripomínal Šizula, takže asi tak. Teraz som nepočula. Nebolo zle. Dobrý koktail.
Vidím, že si ma veľmi ceníte. A ja pre vás dokonca spravím aj to, že pozbieram tie slavky. Tak na budúce by to chcela možno trochu drahšie pivo. No v tomto si sa zbláznila. Ja neviem ani v teniskách. No keď ma chytíš. Je to výzva. To by vás draho vyšlo, tá stojka. No a ešte som si všimla taký malý moment, že ste tu rozbíjali sklo a tieto násilné sklony, tak to je súčasťou charakteru z toho anime, alebo... A počkaj, ešte raz skús ten pokrik, ktorý ja som na začiatku úplne nezvládla. Tu mám kričať. V pohode. Izaja! Ale ja ho mám strašne rád. Aha, tak to je pokrik lásky, hej? Ale začínam tomu rozumieť. Už tu všetko západa. Tak vám veľmi pekne ďakujeme za túto fantastickú scénku, ja som sa bavila, lebo naozaj to bolo také, akože pripomínalo tie inscenácie pondelkové, ktoré chodievali kedysi veľmi dávno, to vy už si asi nepamätáte. Bolo to také precítené a naozaj ste zobrazili tú slovenskú spoločnosť veľmi dobre. Asi zase veľmi dlho nepôjdem do nejakej reštaurácie. Ďakujeme ešte raz veľký potlesk pre prvú skupinku.